Padmatfilm SRO uvádza Zo seriálu Pad a Mat na vienkovie. bazén. No to čo, dočku, ideme zaraz karty. No tá poď. Však si ukážem, jak sa porazím. No uvidíš ty. No však si ukážem. Tak, dám. Tu si dám. Jak Si mám. kokos. Dobre, ne? No to poď, ideme. To ja mám dobre sračky. Ty máš aké? Ja podávam, ťahám, Dobre. podám. Si boha, no to ja še pocahnem. Tu máš, asi prehral. Ne. Tu máš. Si boha, no to še kúknem. Si táto sračky. Ukážem si. Tu postupka, tu tak kladivo, joj, táto nic z toho. To kúkaj na mne. Si ho... Horúco mi. Tá tak horúco si je, to co si degeš, co si teplý. Idem do garáže. A na co? No to si idem kus podvodník zem. Co tu máš, bol také sračky, máš toto nič z teba. Ty co bereš? Som naspäť. A to co bereš? Voda, bo teplo mi. Už sa voda drahá, kto to zaplatí? No neznám, susíd. A teraz dochneš, ak vyberiem ponožky. Jaký smrad, to co si vybral? Handru z hovnaci, co? Ešte še Na napie. zdravie. No tam je fakt se pocit boha, co si, tak sa vyteplil, no to idem. Ešte vypijem a Kde utekam. ideš? Však po báze mi predali žehňáci za euro, no to som musel zobrať, ne? Si boha, no idem po to, otvorím branku. Ty čo kúkaš? No zoberem. Dobre. No počkaj, poskladám veci, bo budú zavádzať. A s tebou preto Vaťka bude. No, dávaj do... A tuto rúcim. No. A to co toto? No táto s tým nafúkuješ, čo si myslel? A nie, že to už vieš? Dávaj Si, pozor. aké boli. Ups. To asi nevidel. No, dám tu. Dám do toho, hodím to potom. No to jak? Musíš fúkať, že máš takú vnitičku a potom dávaš hore dole. Musíš mať Kúkaj, tyčku. nejde. No ten máš, to čo si debil, ani toto neznáš. To si pre tovačka fakt nebude. Naopak dáme. No, ty si múdry. No ja to tam vtúrim, nech ide voda, sú si doby od studní. No, fúkam, už nestáčim, ale ide to. Dobre, ja nebudem platiť za vodu, ja nemám peniaze ani Tak nič. sušiť zapláci. Ne, však on bohatý, ne? Však on babi si ťaha. Zastrčím. A co si zrobil? No dobre, zbina máš, ne? No, tak zapnem vodu. Už Ty strika. dočku. Dobre, ne? Čistá, on má čistú vodu, nejak, vy? No, si dobrú má. Hej, čistú, no. Jak to rastie hore. Si boha, dá. Nové babky som kúpil tam od žehňáka za 2 eurá. Si, jaké fajné červené. No vypnem vodu, bo už sused bude potom kričať, jak vždy. No, jaký nafúknutý. Dobre, ne? Taký fajn. No ja sa idem prezliesť, takže ty vypadni stadze. No. Už zľakneš, aký veľký. Som dostal nápad. Idem. Patrím. Tuto je. To co Počkaj. kúkaš na mňa? Však ty boha, však ja sa prezlievam. Kúkaj. To co robíš? Nie, ty debil! No to ty si debil! Dopi! Ty boha, si zobač. Na co nás chceš? Ty, no tak, to mi vypere. Suseda popýtam. No, ďočku patrí. Rebrík. Na celé si to tu prásko, že še nehambíš. No, tá. Na počo ideš teraz, čo si myslíš? Teda čo vymyslím? Si boha, dobre, futbalisti. Over. No, to co tu máš? Co z toho vybuduješ? Čo je boha? No, Táto fala. šapku prav? Táto pred 2 rokmi som kúpil od žehňákov, tak čo čakáš? Za 4 eurá mi to dali. No, spojíme. Zahaj, ty boha. Dávaj ti teraz si ruky, aké by trasívku máš starou. Si, však mu ruky mi nestačia, čo ako mu do posilky? Zahaj, no poď, ideme. No tá, co toto? Tak nevychádza. Počekaj. No doď, dávaj. Dobre, No, tak. postavím palice, že by nehybalo. Múdry si, dobre, no to ja cahám, poď. Vyštudovaný bakalár, inžinier. Dobre. No, Dobre, ďočku. no, tak čo teraz? Ja nech vystačím, no poď, cahám, ty cahaj. No dobre, poď. Ja cahám, ty cahaj. No, to co, mi to tak nevychádza. hlúpy si. Tak však to tvoja škola bakalárska, to čo si čakal? Inžinier. No, to čo si čakal? Zober hadičku, a než ju roztrháš, potom mi dávaš ešte babka, to mám po babke. A však suši dá, požiča. Ty čo si zrobil? Tak rozmýšľam, uvidíš. Táto sa mi babka ma zabije v tom grobu. Kúkaj. Navše otáčam v grobu. Kúkaj, aké múdre. Á, dobre.
No a teraz však čo, nemáme vodu, že už som podať nedám. Jak sused ešte má, A ale však- krátke lano. No tak keď jaké áno, však keď si to odtrhol, no to co teraz? No pozor! Cahaj, cahaj. Bo to vystrelí, si boha, no to si nie. Ciba! Joďku! Mama! No dziky. Nemá za čo, ale poď pracovať. No šedba, tam má nejaké divné veci v tom. Tam nejaké presvitné sačky sú. Rebríček položíme. A len to hlavne tam nedávaj brach. Ďalšia mudrota sveta. Len tam nedávaj špinu, prosím ťa. Vyčistil si to. Samozrejme, ďaďku. Tá čo si zrobil, však všade špinaci, boha, no tá seba asi buchu horici. Netreba také kuchyňky. Si, však to si vyčistil, no tak si zrobil fajne, no. Kde si mi kúpať? V bahne? Nie, kľud. No vypnem to a som zvedavý, čo teraz navrhneš. Ty bakalár, inžinier. Nie. No som zvedavý, čo zrobíš. Idem, počkaj, na čo vymyslím. Pozeraj, od baby som zobral naberáčku. Dobre. Naša baba už nežije. No táto som zobral z skrinky. Od jej domu. Hej, modomko. No tu máš metu, štrčco a ideme. Naberaj. Kúka sa to. Si si múdry. Tá čo si na zero. Inžinier, z teba nič nebude, nemám ani Treba školu. pásku a podáco. Múdrejší som ani na školu nemám, no to co si. Si. No patrí na toho múdrocha sveta. Tak kúkam, no. Jaj, to je glupták. Jaký gupták? Čo som počul? Počekaj. Čo vymýšľam? Ty co robíš? Kúka, jaký šikovný bakalár inžinieri. Šašo. Dobre. Tak dáš? Patrí. To si v tom kuse robil. To bola tam beru. Ne, na brigáde v lete. Ty, jak si to zhodil? No kúka, jaký bakár. No dávaj. No patrí teraz. Super hrdina prišiel. No dobre, ukáž. Čo si vravel? Nič, že si pekný. Aj, ďakujem. Však dávaj. Patrí tutaj. Ty pohľadom. Joj! Jo, Aspoň si to vycahol. Kríže moje staré. Dobre si to vycahol. Ale čisto tam. No tak ideme sa okúpať. Tá si pome, ale slnečko, tak. Teplá, no. Teplo. Tá čo, kvapčí voda? Si, čak, prší. No začína pršať. No tá sme si barže pomohli. No to sme voľne. Však zajtra dáme. Vážne. Co teraz navrhuješ? Na čo vodu? To vylívaš? Ja sa neznám, dá čo vymyslím. Jaro, všetko tu odpratom, čo babka tu dala. Kúpka, jaký šem múdry. Vymýšľaj sveta. A tu môžeme teraz hrať. A teraz pristrešok máme. Už ani šonko, Tak ani, fajne. ani slnko, Ani bazén, ani voda. ale karty sú stále. Proste idem ťa poraziť zase. No poď, ukáž mi Ne, to. ťahám, ja idem. No to co? Námiet a scenár Marek Beneš. Hrali Matej Leško, Richard Sabol a strihal Matej Leško, pomáhal v hudbe Richard Sabol.